Anabáza úteku Wetzlera a Vrbu a komplikované osudy ich správy sú síce po faktografickej stránke už pomerne spoľahlivo rekonštruované, ale zaráža na tom, že zároveň sú veľmi rozdielne interpretované. Preto sa obmedzím nie na podrobný opis, teda ich úteku a okolnosti a o správe, ktoré vlastne poznáte a je tam venovaná celá konferencia, ale pokúsim sa o niekoľko poznámok a najmä otázok, aj možno, že kontroverzných, ktoré vyvolajú diskusiu, ktoré súvisia s najdôležitejšími faktami a najmä s povojnovou i súčasnou interpretáciou tohto jedinečného činu. V domácej aj v zahraničnej odbornej literatúre, publicistike a v memoároch priamych či nepriamých aktérov, no aj vo filmových dokumentoch sa totiž vyskytuje veľa protirečivých, neraz navzájom sa vylučujúcich tvrdení, ktoré historik musí kriticky konfrontovať a hlavne hľadať príčiny týchto rozdielnych tvrdení. Tu si pomôžem trošku alibisticky, ja som alibista, s takým jedným citátom, ktorý sa mi veľmi páči od francúzskeho spisovateľa Pierre Lamura. Citujem: pre niekoho znamenajú dejiny len výpočet minulých udalostí. Výpočet veľmi suchý a presný. Lenže takáto koncepcia má háčik. Dejiny sú všelijaké, ale nie presné. Rozprávanie o minulosti je takmer rovnako nespoľahlivé ako rozprávanie o budúcnosti. Dátumy v záznamoch nesúvisia, dokumenty si protirečia. Dejepisci sa nevedia dohodnúť o nikom a ničom. Toľko citát. A myslím, že táto charakteristika je aj veľmi priliehavá pre prípad interpretácie úteku a správy. Vrba s Wetzlerom sa dostali, tak povediac, do pomyselnej knihy dejín veľmi zvláštne. Niekto na to potrebuje mnoho rokov alebo celý svoj tvorivý život. Oni, povedané slovami Štefana Zweiga, prežívali svoje hviezdne hodiny, ktoré boli vtesnané vlastne do 3 týždňov. Od 7. apríla 1944 do konca apríla 1944. Útek a spísanie správy. A vlastne tieto 3 týždne poznamenali nielen ich osobné životy, ale aj najmä časť interpretácie celej tejto udalosti. A tieto hviezdne hodiny, ktoré prežili, a ktorí boli spolutvorcami, pretrvávajú podľa mňa až podnes v rôznych interpretáciách. Domnievam sa, že toto je jedna z takých najdôležitejších ciest pri poznávaní činu Wetzlera a Vrbu, ktorá má svoje pozitívne, ale aj negatívne stránky. Ja nad niektoré nie negatívne, skôr protirečivé stránky. Poľský historik Tadeusz Iwaško uvádza, že z Oswięcimu sa podarilo ujsť od roku 1940, keď tábor ešte nejako vyhľadzovací začal fungovať, bol to zajatecký tábor, najmä pre poľských vojakov, až do 45. roku, do januára, keď bol ako likvidovaný tábor, ušlo až 667 väzňov. Čo však nemusí byť presné číslo. Historik nikdy nemôže povedať, že už došiel k absolútne presným údajom a číslam. Z týchto väzňov sa, čo je zdokumentované, 270 boli chytení a ich osud bol veľmi tristný. Boli mučení a popravení. Jednak nie ani tak za to, že ušli, ale za to, že mohli priniesť posolstvo von. 397 väzňov nie je správa, čo sa s nimi stalo. Pravdepodobne mnohí z nich, ale to je, že mi rozhľad, tiež skončili, že
tým, že neprežili. Hoci mohli zahynúť za rôznych okolností. K týmto väzňom, utečencom sa pridali aj Wetzler s Vrbom, ale mali samozrejme veľmi zvláštne svoje osudy. S tým, že oni neutekali len preto, väčšina tých väzňov utekala prirodzene, spontánne, chceli sa zachrániť. Ale Wetzler s Vrbom chceli aj priniesť posolstvo. O tom sa tu hovorilo a je úplne oprávnené. Wetzler s Vrbom neutekali ako nejakí solo utečenci, ale ich útek pripravovali ďalšie, neviem či desiatky, ale veľmi veľa väzňov priamo v tábore, ktorí robili určitý výber, že prečo práve títo majú utiecť, ktorí im pripravovali, tak dnes sa to povie logisticky, pripravovali ich útek, zásobili ich potravinami, liekmi a všetkými takými vecami, ktoré predpokladali, že budú na úteku potrebovať. To treba veľmi zdôrazniť, že to nebol útek solo. Okrem toho, títo väzni, a nie len teda spoluväzni, nie len Wetzler s Vrbom, pripravovali aj dokumentáciu, grafy, čísla, nákresy o tom, aby ich mohli vyniesť von. Druhá vec je, že utečencom sa nepodarilo všetky tieto veci, teda tieto veci, ktoré mali pripravené ako pre správu, vyniesť von, oni ich za takých dramatických okolností stratili. Nie všetky. A keď písali správu, museli sa spoliehať v prvom rade na svoju pamäť. A tá bola našťastie dobrá. Tá správa vychádza v prvom rade aj tie nákresy z toho, čo si oni pamätajú. A pamätali si veľa. Wetzler prežil v Osvienčime 2 roky. Vrba o 22 mesiacov. Nie všetky ani údaje, ktoré dali do správy, nedajú sa povedať, že boli absolútne. Aj oni sa mýlili. Trošku to vidieť aj z toho, že v 46. Wetzler pod menom Jozef Lánik, to bolo jeho meno krycie, ktoré dostal po príchode na Slovensku, vydal knihu. Tak knihu to bola skôr taká brožúrka, vychádzajúca z tej správy, s názvom Osvienčim, hrobka 4 miliónov ľudí. Už tu sa Wetzler pomýlil, lebo v Osvienčime podľa tých výskumov zahynulo, viete, to sú možno, že kramárske počty, ale treba to povedať, zahynulo asi 1 milión 600, 1 milión 700 tisíc ľudí. Z toho väčšina bola židovského pôvodu. Sa odhaduje asi 1 milión 200 tisíc. A už tu v tejto správe vidno, že nie, že by chcel Lánik, teda Wetzler, podávať vedome nejaké skreslené informácie, ale to bol 46. rok, ten výskum ešte nie, že Osvienčim bol symbol, ale veľmi sa nevedelo vtedy o Majdanku, ďalších výhľadov, Sobibore, vedelo sa, že existovali, ale koľko tam zahynulo, ako tak, že týmto došlo k tej nepresnosti. K tým hviezdnym hodinám obidvoch týchto utečencov patrilo, že veľmi krátko po úteku spísali tú správu tu v Žiline na tom objekte, kde sme včera boli, kde sa odhalovala pamätná tabula, a správa bola ihneď poslaná do Maďarska. V Maďarsku vedúci židovskej komunity ju mali už najneskôr začiatkom mája, alebo ešte koncom apríla, ale bola poslaná aj do Vatikánu a do Švajčiarska, odkiaľ ju ďalej distribuoval československý diplomat v službách londýnskej exilovej vlády a distribuoval do USA a do Veľkej Británie. Žiaľ, a je to nepochopiteľné a trošku aj trápne, že tá správa sa do Vatikánu dostala až po niekoľkých mesiacoch.
Niekoľko veľmi stručných poznámok k osobám utečencov, hlavných aktérov. Obidvaja boli vybraní ako pre svoje fyzické aj morálne dispozície, psychické dispozície. Boli vybraní a to nie je náhoda, že aj to, čo hovoril pred chvíľou kolega Hlavinka, že tí utečenci smerovali na Slovensko. Prečo? Slovensko bolo k Osvienčimu najbližšie, slovenská hranica. Slovensko na jar 1944 bolo ešte neokupovanou krajinou. Čo v okolí Osvienčime od žiadnej sa nedalo povedať. A slovenský režim bol vtedy už v hlbokej kríze vnútornej. To neznamená, že tu nebola ďalej protižidovská propaganda a stále tu neboli sily a vplyvné, ktoré sa snažili o obnovenie deportácií. S tým, že propaganda ešte stále hovorila o Židoch, zbytku Židov ako o vrede na tele národa, ktorý treba vyrezať a teda deportovať. Osobnosti Wetzlera a Vrbu boli však aj ich létora, charakter, boli dosť rozdielne, aj keď v čase úteku museli veľmi spolupracovať a spolupracovali. Zatiaľ, čo o 6 rokov starší Wetzler bol skôr racionálny typ, Vrba, ktorý mal v čase úteku 20 rokov, bol výbušnej, niekedy vari aj dobrodružnej povahy, so silným egocentrickým cítením, čo sa prejavilo najmä v jeho povojnových osudoch spájaných s interpretáciou spoločného úteku. Historik samozrejme tu stojí pred veľmi citlivou vecou, aby sa nedotkol pamiatky týchto ľudí, aby sa nedotkol ich príbuzných. A tu chcem povedať, že každé aj nejaké kritické slovo o tom úteku a o ich aktéroch absolútne neznamená nejakú devalváciu tohto úteku, znižovanie alebo nejaké odburávanie zásluh a odvahy dvoch utečencov. Len historik predsa len musí v tomto prípade, a nie len v tomto prípade, vždy postupovať racionálne. Veľmi rozdielne potom boli osudy povojnové oboch ľudí. Vrba v 58. roku 1958 emigroval do zahraničia a tým v tých pomeroch, ktoré tu boli, vlastne sa stratil pre verejnosť. Sa nespomínal, ako by nebol, ako emigrant. Wetzler tu žil nie v nejakom vysokom spoločenskom postavení a obidvaja možno, že sa stretli, ale to neviem. Oni obidvaja svedčili v tých tzv. Osvienčimských súdoch, procesoch vo Frankfurte nad Mohanom v 63. 4. Myslím, vtedy boli tie súdy. Neviem, či sa tam osobne stretli, ale obaja tam podali svedectvo. Na Slovensku v tom čase, teda v 50. rokoch a potom aj v 70. 80. rokoch bola téma holokaustu tabuizovaná. Sa nehovorilo o tom. Toto tabu zhodou okolností približne v tom istom čase spolu, ale Wetzler doma a Vrba v zahraničí pretrhli tým, že Wetzler v 64. vydal knihu znovu pod menom Jozef Lánik pod názvom Čo Dante nevidel. To bola taká beletrizovaná spomienka na útek. Popredný slovenský literárny kritik a historik o nej napísal, že je to najlepšia vec, ktorú o tejto téme voľakto dovtedy na Slovensku napísal. A okrem toho ešte charakterizoval túto knihu týmto, a ja to zacitujem, že Wetzler, citujem, predniesol svoje zážitky bez márnej sentimentality s človečenským zanietením. Táto charakteristika je pre Wetzlera veľmi typická a myslím, kto čítal jeho výpoveď pred tým frankfurtským súdom,
Hoci mal právo na to aj emotívne sa vyjadrovať, on sa vždy vyjadroval veľmi tak racionálne. V tom krátko pred vydaním tejto knihy vydal Vrba v zahraničí knihu v 63. Pod názvom Nemôžem zabudnúť so spoluautorom Elenom Bestekom. Táto kniha vyšla potom aj neskôr pod názvom 44070, to bolo jeho číslo, čo mu vytetovali na ruku vo Svienčime, a s podtitulom Sprisahanie 20. storočia. Táto kniha vyšla aj v českom preklade v 97., ale je zaujímavé, to neviem prečo, vyšla už bez toho spoluautorstva. Už ten spoluautor Bestik tam nebol uvedený, hoci je totožná. Neviem. Prišli 70. roky, Wetzler bol odsunutý, za ním chodili zahraniční novinári, domáci nemali záujem, alebo nechceli, alebo sa báli za ním prísť, ale Wetzler odmietol poskytovať im informácie o tom úteku. Zatiaľ, čo v tom čase Vrba, ktorý žil v slobodnom svete, sa stal pre mnohých historikov, publicistov, dokumentaristov kľúčovým svedkom tohto úteku a informoval ich o tom. Neviem, čo im hovoril, len čo trošku ma prekvapilo, že v niektorých prácach týchto západných historikov alebo novinárov, publicistov, ako ten Wetzler je ako trošku by zatlačený do úzadia, a čo je prekvapujúce, niektorých sa vôbec nespomína. Čitateľ, ktorý nemá bližšie informácie o tom, si môže myslieť, že vôbec tam nebol. Tak bol aj koncipovaný jeden dokumentárny film, britský. S tým, ja to len konštatujem, ako ja som povedal, že som alibista, tu si pomôžem znovu citátom od slovensko-izraelského historika Jelinka, ktorý na túto tému píše, citujem: Po vojne sa začali o úteku šíriť rozličné legendy a interpretácie. Niesol za to zodpovednosť aj jeden z utečencov, Rosenberg. Využil fakt, že Wetzler zostal na Slovensku a nebolo toho, kto by oponoval Rosenbergovej verzii. Ani Jelínek neznižuje Rosenbergovú úlohu a jedinečnú úlohu. Ani ja to nemám ani právo, ani dôvod. Ide len o interpretáciu určitého činu, ktorá trvá svojím spôsobom až po dnes. Podľa mňa Wetzlerov a Vrbov čin bol tak výnimočný, tak značný a neopakovateľný svojím spôsobom, že nepotrebuje ďalšie idealizácie, legendarizácie. On je sám legendou. Ale keď sa ešte k tomu pridávajú niektoré veci, skôr to poškodzuje. Tým skôr, že existuje tzv. Revizionistická literatúra, ktorá sa takýchto nezrovnalostí môže ako chytiť a zneužiť to. Ešte pár slov o nejednoznačnom výklade skutočného obsahu a dosahu osvienčinskej správy. Jeden zo znalcov osudov tejto správy, český historik Miroslav Kárny, o nej píše: Táto správa nechcela byť len historickým dokumentom, ani len s epitafom za osvienčinskými opäťami. Chcela sa stať výstrahou ľudstvu, burcujúcou k činom. Je preto dosť nejasné a zároveň nepochopiteľné, to už je koniec citátu, prečo na túto správu nereagovali veľmoci.
A tu sa ešte odvolám na diskusii s Janom Hlavinkom, ktorý hovoril, každý hovorí, prečo nebombardovali títo Američania, Angličania Osvienčimský tábor. To nebolo reálne. Otázka je, prečo nebombardovali prístupové cesty. Ale zaujímavé, že nikto, neviem, aké správy mali o tejto osvienčimskom reporte Sovieti, ktorí boli... Správa bola vypracovaná ešte pred vylodením spojencov v Európe, pred otvorením druhého frontu. A Sovieti mali k Osvienčimu o mnoho bližšie. Vedeli o tej správe, dali im volať, to je všetko ešte... A prečo sa to aj tam nedistribuovalo? To je všetko ešte otázkou budúceho vývinu. A ešte jedna taká háklivá záležitosť. Často sa opakuje, že správa aj tu sa hovorilo o tom, nie dnes, ale na tej akcii, že správa zachránila 10 000 alebo 100 000 maďarských Židov. Ja som k tomuto výkladu trošku skeptický. Ja netvrdím, že ja mám pravdu, ale som skeptický. Ako? Keď sa správa dostala do Budapešti, ku Kessnerovi a Brandovi. Oni už vtedy boli v kontakte, samozrejme vynútenom kontakte s Eichmannom, ktorý požadoval ten známy obchod krv za tovar, alebo nákladné autá za tovar. Oni už vtedy, ja sa tiež odvolávam na Carneho, oni vtedy už nepotrebovali informácie, možno, že boli nejaké podrobné z tej správy, ale oni vedeli už, čo sa robí, lebo Eichmann sa im otvorene vyhrážal. Že ak neurobia ten obchod, tak že ako 12 000 maďarských Židov zahynie, bude odvezených do Osvienčimu denne. Okrem toho je tu ešte jeden argument, na ktorý zatiaľ sa dosť ťažko odpovedá. Nemyslím, že Wetzler s Vrbom utekali len s tým, že chcú zachrániť maďarských Židov. Vtedy už bolo Maďarsko síce obsadené, asi 3 týždne, keď začali ich útek, ale je zaujímavé, že v tej správe nie je ani jedna veta, ktorá sa týka hrozby pre maďarských Židov. Prečo? Neviem. Ja to dávam skôr všetko ako otázky a opakujem. Nechcem tým nejako znižovať význam úteku a správy. S tým, že tie deportácie maďarských Židov boli zastavené v lete, v júli 1944, možno, že aj tá správa bola, čo zohrala úlohu, ale dovtedy už bolo takmer 400 000 Židov vyvezených a vyvraždených. Je to niekedy trošku tak prípada, hoci to nie je veľmi dobré zrovnanie, keď sa hovorí, že deportácie zo Slovenska boli zastavené na jeseň 1942 na príkaz prezidenta Tisza, čo je nezmysel. Treba hľadať iné a konfrontovať iné ako dôvody. Prepáčte, už aj tak preťahujem. Na záver treba povedať, že útek Wetzlera a Vrbu patrí v rámci dejín holokaustu k jedným z najvýznamnejších prejavov európskej židovskej rezistencie. To patrí do rezistencie a odboj nebol len, keď voľakto chytil pušku do ruky, ale aj toto. Zároveň nesie aj etické posolstvo v tom zmysle, že žiadna politická moc páchajúca zlo, porušujúca základné ľudské práva a pravidla morálky, sa nikdy nemôže domnievať, a žiaľ robí sa to, že jej činy a zločiny budú navždy utajené. A ešte jedna trošku nepríjemná poznámka. Wetzler s Vrbom pri úteku im pomáhali desiatky ľudí na úteku aj tu na Slovensku, ktorí vystavovali svoje životy a životy svojich rodín nebezpečiu a poskytovali im. A títo ľudia sa nepýtali na to,
či sú zo Slovenska, či sú Židia, či sú takí alebo onakí, ale im pomáhali. A teraz tá otázka, teraz čo sa deje s utečencami, začíname selektovať. Či sú katolíci, kresťania. A zabúdame, že sú ľudia, ktorí potrebujú pomoc. Ďakujem.